polovici 80. rokov vzniklo auto, ktoré prekonalo všetky očakávania. Peugeot, značka známa skôr rodinnými autami, než čistým adrenalínom, sa rozhodla vstúpiť do sveta, kde existovala iba jedna hranica – odvaha. Cieľ bol jednoduchý. Poraziť najrýchlejšie rally stroje svojej doby. A tým výsledkom bol Peugeot 205T16. Na prvý pohľad išlo o obyčajnú 205. Malé mestské auto, ktoré ste bežne vídali pred supermarketmi, ale pod karosériou, ktorá bola mimochodom len vizuálne podobná sériovej verzii, sa skrývala úplne iná beštia. Trúbkový rám, motor presunutý do stredu, pohon všetkých kolies a srdcom auta bol úplne nový preplňovaný štvorvalec s označením XU8T, naladený na približne 350 koní v špecifikácii pre skupinu B. Hmotnosť? Len niečo okolo 960 kg. A keď sa tieto parametre spojili, výsledok bol stroj schopný zrýchliť na 100 za menej než 4 sekundy na šotoline. Ale história skupiny B sa skončila skôr, než sa Peugeot naplno nadýchol. Po sérii tragických nehôd v roku 1986 FIA celú skupinu zrušila. Pre mnohé značky to bol koniec. Ale Peugeot urobil krok, ktorý nikto nečakal. Namiesto ústupu si povedal: ak naše auto nemôže jazdiť v rally, budeme s ním prekonávať kontinenty. A tak sa zrodila nová evolúcia. Peugeot 205T 16 Grand Raid, špeciál postavený na najťažšie preteky sveta, Rally Dakar. Motor mal rovnaký základ, 1,8 litrový preplňovaný štvorvalec, ale výkon sa oficiálne zvýšil na 360 koní, no na niektorých etapách mohol dosahovať až 380 koní. Zdvihový objem ostal 1775 cm kubických, ako vyžadovali pravidlá. Auto dostalo masívne nádrže, ktoré mu umožnili odviesť až 350 litrov paliva, predĺžené zavesenie s väčším zdvihom a robustnejšiu karosériu, schopnú prežiť tisícky kilometrov dunami. Hmotnosť stúpla na približne 1300 kg, ale rýchlosť ostala brutálna. Maximálna rýchlosť bola okolo 200 km za hodinu, no v piesku to pôsobilo ako dvojnásobok. Za volantom Peugeotu 205T16 sedeli mená, ktoré pozná celý svet rally a Dakaru, predovšetkým Ari Vatanen, majster sveta VRC, a Juha Kankkunen, ďalší šampión VRC, ktorý dokázal s týmto strojom vyhrávať aj v tých najťažších podmienkach. Rok 1987 ukázal, že Peugeot vedel, čo robí. Napriek tomu, že 205T16 Grand Raid bol úplnou novinkou, Ari Vatanen s ním preletel Afrikou ako búrka. Auto zvládalo obrovské skoky, prach, kamene, aj neslávne známe duny v Tenere. Miesto, kde končili sny mnohých jazdcov. A keď Vatanen napokon vyhral, bolo jasné, že Peugeot na Dakare nielen debutoval. Peugeot prišiel dominovať. Rok 1988 bol ešte dramatickejší. Peugeot sa vrátil opäť s modelom 205T16 Grand Raid, odladeným po skúsenostiach z predchádzajúcej sezóny. Tento raz sa do popredia dostal Juha Kankkunen, čerstvý majster sveta VRC, ktorý predvádzal absolútnu dominanciu a vyvážený jazdecký štýl. Konkurenčné tímy bojovali s poruchami, zlyhaním podvozkov a navigačnými problémami, no 205T16 ukázal, že je to stroj, ktorý zvládne akýkoľvek extrém. Výsledok? Druhé po sebe idúce víťazstvo Peugeotu 205T16 na Dakare, tento raz zásluhou Kankkunena. A to bol moment, ktorý definitívne upevnil legendárny status tohto auta. Za týmto úspechom však stáli aj zákulisné momenty. Napríklad fakt, že auto bolo tak výkonné, že v testoch dokázalo jazdiť tak rýchlo, že technici museli meniť tlak turboduchadla len preto, aby tomu verili aj meracie prístroje. Alebo že pilotom sa v rozhorúčenom africkom slnku
prehrievali interiéry tak intenzívne, že museli montovať dodatočné chladiace kanály nasmerované priamo do kabíny. A napriek tomu, že išlo o Dakarovú verziu, mnohé diely si stále niesli DNA skupiny B, vrátane preplňovania, ktoré dokázalo v určitých situáciách vystreliť výkon ešte o niečo vyššie. Po roku 1988 však Peugeot urobil ďalší krok. Pre rok 1989 prišlo nové auto, 405 T16, ale 205 si svoje miesto v histórii už navždy uchovala. Bola poslednou čistou spojnicou medzi šialenstvom skupiny B a novou érou extrémne odolných púštnych špeciálov. A práve v Dakare dokázala to, čo jej v rally nedopriali tragické okolnosti. Vyhrať. Nie raz, ale dvakrát. A to ešte v čase, keď Dakar patril medzi najnebezpečnejšie preteky planéty. Peugeot 205 T16 Grand Raid sa tak stal symbolom odhodlania, technickej odvahy a schopnosti premeniť neúspech jednej etapy na triumf v tej novej. Je to auto, ktoré prežilo zánik svojej domovskej kategórie, adaptovalo sa na úplne iný svet a dokázalo v ňom dominovať. A hoci ho neskôr zatienil elegantný 405 T16, práve 205 bola tá, ktorá vyšla do piesku ako prvá a vrátila sa odtiaľ ako legenda. A dnes patrí medzi najcennejšie a najrešpektovanejšie pretekárske stroje svojej doby. Stroj, ktorý ukázal, že aj malé auto môže dokázať veľké veci. A keď dostane dostatok výkonu a technického génia, môže prejsť celú Afriku a zapísať sa do histórie.